Blíži sa jedinečné športové podujatie Mercedes-Benz Grand Prix Bratislava Furusia Fe Nation Cup 2014. 49. ročník medzinárodných jazdeckých pretekov. Najprestížnejšia udalosť vo svete skokového jazdectva na Slovensku. Od 7. do 10. augusta v športovom areáli TJ Slavia STU. Mercedes-Benz Grand Prix Bratislava Furusia Fe Nation Cup 2014 sledujte aj na Dvojke. Mercedes-Benz Grand Prix Bratislava Furusia Fe Nation Cup 2014 vám prinášajú.